Mám. Tak daj, jada, no. Ja reprák je vybitý. No. Ale tuto mám reprák na mobil. Ja tu máš na čo to nahrávaš? Daj to, máme. Nie, vybitý je. Ja tu mám iPode mám pičový, lebo to sa dneska vidím. Mám dobré veci na iPode, ale nemám ako počuť iPod. Tak toto. Malča. Čakaj. To tam mal, tak som veril, že to dá. O to ide. Pije. Sa môže daviť, keď neviem víš, že to dá. Môže sa mne odplasť z prsta, vypadne nič. A pane, tak ja sa rád. Ja to rozpadne, Vypariť. Obláčik na tebou chytí, že nás príde. Jasné, tak je už totálne. Bolo taký kročík dole. Predstav, že by mal také vlastnosti tá látka, že pri, ja neviem, pri 80 stupňov by sa vyparovala. A zahrajeme zapalujúcu? To by som sa doma dohovaril. To by to potom mohol ochladiť tým a vypadne ti plastik na tom. Jaké je to? A to by bola gamba. Vytvíš plastový, to je dáš to. Koľko? 2 do pičiny. Ideme na 25. áno. Dobre, ja idem tam. Na tretí. To je to. Kde by bol? Presné rozloženie energii. Daj na pekne. To je piču. To video. To je čo? Snej. Voláč také video. To je také nápeky, potom že všetci idú potom naraz. To je Harry Potter. Ako si to tam volá, čo tam jebne, ja som nie, ešte tam je to potrebe. Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, Dumbledore! To je dobre. A to je ešte ako ono, bábkové divadlo, vieš, a oni sú tie postavy, vieš, Harry Potter a Peter. Tak to spravíme, ono je na dramačku, také vystúpenie od veci. To sa mi tak uvažoval. Tam keď to je, že Snape, hej, tak vieš, že tam sú tie dve bábky, vieš na nej taký záber, tak to, že Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, Snape, Harry, a medzi nich Dumbledore! Potom na keď si to tam jebne, a ono že Voldemort, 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 Voldemort. To čo lále, tam je Voldemort. To je kto? To je najväčší oný, najzlejší čarodejník z Harry Potterovi. On to tam všetko rozjeде.
Nechce sa mi zmeniť. Ty sám? Ideme domov? Kde? Tam. Stojí píči. Do piči. Loteria tak. No, poď, hrať. Prípravu. Mamačka. Totálne oni. Uzemnenie páni. Dobre si to zajímavé. Do piči. Teraz si to vymiem. Takúto ručku si dával, čo spravím, vieš, to je presne moje prsty. Ty máš modré z toho prstu. Ja viem, celý deň to máš. Tak to je rozinky nahrávaný. Špeciálna gulička dnešného dňa. Ježiš, aká je zajebaná. Nerob! Ja to musím neskoro čistiť. Mám ozrie ruky. Je to nechutné. Trafím to, počkej, trafím to do objektívu. Trafíš. Vylepšil si jeho vlastnosti. Vysypajú.